Vasil, úsmev na tvári, musí to byť veľmi príjemné. Aký to je pocit mať tričko s hetrikom? Áno, a pocit je super, tak cítime sa veľmi, veľmi šťastní, veľmi hrdí, tak tento sezón bol veľmi ťažký. Aj ľudí neboli po štadióni a také ďalšie problémy boli. Ale som veľmi šťastný z celé mužstvo, z všetkých, ktoré robia v Slovan, že sme zvládli táto situácia tento sezón a tak sme skončili výborné. Ako vyzerali, alebo ako budú vyzerať oslavy? Ako budú vyzerať? Neviem, prvo ideme do kabiny. Tak bude veľká chodba, tak šampanské a tak. Z vášho pohľadu, ako by ste zhodnotili sezónu možno, čo bola tá najťažšia vec, ktorú ste museli prekonať v tejto sezóne? Ale boli nejaké ťažkosti, viete, prehrali sme tak dvakrát proti Trnava, to derby pre každý v klube, aj pre každý fanúšik je také veľmi dôležité, prehrali sme, ale tak som šťastný, že sme vyhrali aj pohár, aj liga, takže ľudia musia vedieť, že niekedy budeme mať nejaké problémy, ale potrebujeme aj taký support. Vy ste boli pri všetkých troch posledných majstrovských tituloch, získali ste dva slovenské poháre so Slovanom. Máte už belasé srdce? Aj tri, myslím, že aj tri. Takže trikrát liga, trikrát pohár. Takže, ako som povedal, tak cítim sa hrdý a šťastný. A myslím, že každý urobil veľmi dobrá práca v Slovan, ktorý je tu. Takže to je pre všetci. Ďakujem za rozhovor. A ja.